Tak, dobrý deň, prajem v tento pekný jesenný deň. Dnes si pôjdeme pozrieť Banickú obec Čučmu. Aj za to, lebo to má bohatú históriu. A hlavne Erwin tu má veľa pekných, aj keď nie stále jednoduchých kešiek. No, takže takto to vyzerá, keď už ste vnútri. Skúsim sa otočiť. To je trošku úzke. Ale... bol som tu viackrát. Takže... účinka. Krásny. Super. Dobre sa to obuť. Tu trošku bláta. Ale zas nie je to tak zle. No, prvá sa zíde. Som tady možno šuchnem. Takže som ešte vyšší ako zvyčajne ďalší kamarát. Je vhodné tu chodiť iba s umelým svetlom, pretože otvorený oheň tu mení teplotu a narúša túto klímu. Najmä zime by sa tu tento piere mohli pokryť vonku do mrazu. V lete sú to veľké teplotné rozdiely. Ale teraz, no, tu by sa dalo aj kúpať už. Poklená by bola tá voda. Baníci boli rozhodne nižší ako ja. No. Takže tu máme prvú križovatku. Je to vľavo. Z toho veka to vyzerá, ako keby to bol koniec. Krásne vidno. Takže tá ľavá časť ideme trošku zložiť, ale nič nebezpečné s hlubokými. No. Testujeme kanály, ktoré sú dosť nové, ale tu na už to či bude koniec. Op. Zase prilba. No. No tu je vidno, že žila pokračuje, ale ďalej nedolovali. Takže tu sme na konci.
pokračuje rovno. Druhá odbočka vľavo. Tu je tu blata, tak 5 cm. Tak viac, 10 voda. Centimetrom dlhá, je tak chyba, že oni majú na boku zipsy. Rýchle sa obúvajú, rýchle zúvajú a cez ten zips zrejme to sprejde raz, dva. Takže u druhá bočka sme na konci, keďže už ďalej sa jesť nedá. Požilky kremenia. Aspoň testujem tieto dve topánky, aby sme s nimi vedeli, čo od nich môžeme čakať. Žiľa nešla 100% voľno, trošku sa krukatí. Či mám strach v tej krubani, je to vôbec jednak tým, že som tu bol. Dneska patrí k môjim obľúbeným, jednak za to, že vidíme nejaké to. Ide o kresanicu, ktorá bola kresaná dlankami, kladivkami. Nebola veľa vybušená, čiže sa nenarušila na miesto týka. No, tu je tretia odbočka ľavo. Čas rovno, ako keby, keď išla ťažba vľavo sem, tak oni potom tu skaly na slivonku. Dávali do tej bočnej chodby, keďže zrejme táto vňavo sa dnes podľahla. Nejaká to bude z vodou, no, do 10 cm. Sede to odlička vlastne ide. Ideme ku prameňu. Tam tu potom viac stúpa. Takže
tá tretia odbočka na raz dvojku. Toto je tu tiež zasypané. A ťažko nám dnes hádať, či to zasypali bandity s ostrelom, či to zasypali tí, čo to ťažili. Postupne zasypovali to, čo už nepotrebovali. Tu na tá výška klesá. Vyrýchame teda to. To bude náročné. Iba počuť piačky. Tým ako šúcha prilba o vrch, ale ten úsek je také dlhý. Zatiaľ iba taká nedosvieti nakoniec. No, už teraz pomaly po štyroch. Maňa pokračuje, ale stále je nízka. Každú chvíľu držnem prvo strop. V topánkach čo raz nezviem. Mal som tu v tej bani, ale nie až tu. Že sa to zväčšuje, zrejme aj vody bude viac. Ale vyzerá to tam aj ako koniec. Áno. Ten sa mi pokračuje. Musím sa trošku vydýchať. Tie kačiaté mi zase nezbytali. Tak by to jasný koniec. Sa nikde vystrieľavé. To celkom nie je možné, keďže na tom mieste, kde by som sa mohol vystrieť, je vyššie 20 cm vody. Je tam mesto pod gumákov. Čo vlastne ma napadlo, že gumáky mám aj v aute. Až nech použijem dnes na ostatné cesty. No. Ak chcete chodiť takéto bane, treba si dajde natrénovať chodzu pod lepe, keď nechcete celý úsek ísť niekde po štyroch. Tu mám zelenie tieto kolenáčky, tam už svieti tá lampa, takže neviem po kade. Chod za ním by tak nevadilo, ako to, že si tu nemáte kde veľmi oddychnúť.
a vystrieť sa. Stalo. Na prilbe mám čelovku, ktorá samozrejme má takéto guvičky. A ako som sa šúkal o strop, tak mi tú čelovku zhodilo. Som bol učený potom nosiť v ruke. Ruka takáto, danická. Sa zdá, že čistiť špinavšie vode nemá zmysel, ale no to má zmysel. No, takže naspäť posledné odbočky. Odbočka. Odbočky sme boli. Takže teraz ideme úspešne vonku. Je sa kam ponáhľať. Tu je tá hlboká voda. Aby sa dala trošku múrka, ale nepotrebujem tam celý kúpeľ. Zatiaľ to bolo ešte nie tak špinavá. Tam, kde som chodil, priteká. Takže keď som tu bol dlho, tak nie bolo jedno na dno. No. Tak sa s vami z tejto bane s čučmem učím. A nakoniec tieto plánky sú veľké, ale tiež veľká mi výhoda. Mám mieli, že prilba je vyššia a takisto ten batoh nechcem chytať, takže tá prilba sa nosom nezvečíma, lebo hoď budú zamiatá, ale lepšie ako je zašívať zase hlavu niekde a ešte tomu počas korumy. Kľúba. Trošku odhratá. Čo tu vytkneme. No takže všetko sme dali do pôvodného stavu. Až na to panky a návleky. Ten dip sa rozstane. Na týchto pankách neosvedčil.
Takže ideme ďalej.